Dôvod, prečo som dal svoje kostýmové návrhy do aukcie SOGI, je veľmi jednoduchý. Myslím si, že tú našu profesiu treba sprístupniť ľuďom, treba ukázať, že tá profesia má svoje remeselné, svoje kreatívne a svoje samostatné a osobitné zázemie. A toto sa dá sprístupniť len tým, ako kostýmové dielo na javisku alebo vo filme vzniká. A vzniká cez návrh, vzniká cez formuláciu toho, ako ten návrh má vyzerať. A ten návrh potom cestuje od režiséra, produkčného, riaditeľa divadla až k dielňam, kde sa nachádzame. A tu opäť prežije svoj vlastný život. A na konci, keď sa odpremieruje to dielo, ktoré tie návrhy podporujú, tak z toho návrhu sa stane len spomienková slávnosť. Takže túto spomienkovú slávnosť venujem teraz SOGE a teším sa, že si to ľudia budú môcť uvedomiť, že to, čo robí scenograf, začína niekde pri výtvarnom návrhu.